Policajti udeľujú odmeny za dobrú jazdu. Zastavia auto a hovoria: blahoželáme, vyhrali ste 10 000 za vzornú jazdu. Vodič: super, už 10 rokov si chcem urobiť vodičák. Spolujazdec: nepočúvajte ho, keď si vypije, nevie, čo hovorí. Babka vzadu: ja som vravela, že nemáme ísť ukradnutým autom. A z kufru sa ozve: už sme za hranicami? Jeden policajt hovorí druhému: ty neuveríš, čo som včera videl. Slepý chlap si čítal časopis. Ale nevrav, určite si iba pozeral obrázky. Idú dvaja policajti po zoo. Jeden z nich uvidí ťavu a vraví tomu druhému: kúkaj tu, ako zbili koňa. Policajná hliadka kontroluje vodiča, ktorý vezie na streche auta lyže. Prosím vás, na čo sú vám teraz v lete lyže? To sú vodné lyže, ja sa lyžujem na jazere. V poriadku, šťastnú cestu. Druhý policajt po chvíli vraví: ten nás oklamal. U nás máme 3 jazerá, ale ani jedno nie je dole kopcom.